Niekto by povedal, že byť čašníčkou v luxusnom hoteli je podradná robota. A ja si myslím, že má pravdu. Doslova tú prácu neznášam. Chodiť na čas, celý deň postávať v záster a pre pár drobných sa zdvorilo vyškýrať na kadejakého zazobaného slintoša. Ale preto tu nepracujem. Ja som tu preto, aby som ulovila princa. To je kto? Nevieš? To je Bernard Schweinberg. A medzi nami... Môj vysnívaný muž musí byť bohatý, mladý, zábavný a predovšetkým ma musí oddane milovať. Nič iné neveriem. Preto obskakujem ľudí práve tu. Lebo kde inde nájdete bohatého princa ako v luxusnom hoteli? Už nebudem čakať. Keby ma niekto hľadal, budem na izbe. Ako si želáte, pane. Oh, pardon. Ten môj let do Hongkongu zrušte. Rozhodla som sa zostať ešte pár dní. Let do Hongkongu? Idete do Hongkongu? Ja som odtiaľ práve priletel. A mohli by ste mi zabezpečiť let do New Yorku? Čože? Nepočuli ste dámu? Ďakujem. Ste galantní. Pre takú nádhernú dámu čokoľvek. Chcem samozrejme first class. Tiež bývam tu v hoteli. Na druhom poschodí. To je ale náhoda, aj ja. Áno, idete na izbu? Odprevadím vás. Tak som to nemyslel. Prisahám. Tak dobre. Dajte mi kľúč od mojej izby, prosím. Ale... Žiadne ale. Môj kľúč, prosím. Ale... Vďaka. Bernard Schweinberg, milionár a podnikateľ. Jeho rodina vlastní 2/3 plynárenských podnikov, čo ho robí 3. najbohatším človekom v našej krajine. Mladý, šarmantný, krásny. Ideálny kandidát na muža mojich snov. Teraz sa už len musím postarať, aby prišiel na to, ako veľmi ma ľúbi.